Neriskujte. Dialničné známky sú bežnou výbavou tých, ktorí využívajú dialnice a rýchlostné komunikácie. Ceny známok sa navýšili a pokuty v ničom nezaostávajú. Ak sa dnes chystáte na cesty, mali by ste pamätať na to, že predvčerom vypršala platnosť minuloročných diaľničných známok. Vodiči už musia mať pri jazde po diaľniciach a rýchlo cestách na čelnom skle novú, drahšiu známku na rok 2011. Priplatia si za ňu 13,5 eur. Ak budete riskovať jazdu po diaľnice bez známky, hrozí vám pokuta až do výšky 140 eur. Vodičovi možno uložiť v blokovom konaní pokutu až do výšky 10 násobku ceny mesačnej diaľničnej známky v správnom konaní až do výšky 50 násobku hodnoty mesačnej diaľničnej nálepky. A to bez ohľadu na to, ktorú z troch typov známok nemal. Pokuty sa tak oproti minulému roku zvýšili úmerne tomu, ako zdraželi nálepky. Pre televíziu Orávia Tomáš Brna.